Krajina na tento týždeň je úplne že predzítená zasa. Na survíkov tu niečo je, môžem povedať. A na killerov teraz menej. No ale dobre, začneme od survíkov. Deception. Perk, ktorý slúži na to, že keď prebehneš okolo skrine a stlačíš medzerník, skriňa sa otvorí, zavre, dá to tu loud notification pre killera. 3 sekundy nenechávaš scratch marky a cooldown je asi 40 sekúnd. Slúži to na to, že keď máš nejaký tesný loop, kde sa nachádza väčšinou na rohu skriňa a killer sa s tebou naháňa, použiješ tento perk a stratí sa killerový moment. Ale pozor na to, killer s dobrými slúchadlami ťa nájde tak či tak. Keď si zranený, nemáš Iron Will, tak ti toto nepomôže. Deception je nič v tom momente. Ale keď máš Iron Will, tak je vysoká pravdepodobnosť, že utečeš tomu killerovi. Litečko, klasika Exhaustion perk. Voltneš, fast voltneš okno. Midvolt a fast volt. Oni sú to tie, počkaj, oni to tu majú špeciálne nazvané. Rush Vault. Znamená to, že nesmie to byť slow volt, musí to byť jeden z tých rýchlejších, čiže midvolt alebo fast volt. A vtedy ti aktivuje sprint burst na 150 metrov. Počul si? Ty bude jaká raketa. Nový follow od PATR1KH. Patrik, díky za follow. To je presičený nový sprint. No, tak ti aktivuje, keď fast voltneš alebo mid voltneš okno, ti aktivuje sprint na 150%, čiže klasický sprint, na 3 sekundy. OK. Je to celkom slušné, dobre sa to používa v kombinácii s buď to s Quick and Quiet alebo Dance with me. Áno, chcel som povedať Lucky Break a potom zistil Lucky Break nie, s Dance with me, áno. Dance with me zase pri volte. Skova scratch marky. Takže litečko, Deception, podľa mňa pre survíkov úplne OK. Toto je fakt veľmi dobrý perk, Exhaustion perk. Dosť často sa jej používa. Deception je taký, má ťa to schovať, ale ľudia to používajú na trolline killerov väčšinou, OK? Čiže si musím mute, lebo kozitla ma tu mieša klavesnicu. Nie, pardon. Dobre, za killerov. Bladecho, pokaždé keď hukneš survíka, tak všetci zranení survíci dostanú hemorrhage a exhaustion status. Hemorrhage je to, že začnú silno krvácať a exhaustion status je to, že ak majú nejaký exhaustion perk, ako je napríklad tento, tak v momente sa im objaví na pravej strane, tu dole, také srdiečko plne naplnené a tým pádom nevie použiť ten perk, až pokiaľ sa mu zase nezresetuje. Takže Vladecho, pokaždé, ak hukneš survíka, všetci zranení, pozor na to, všetci zranení, tak dostanú hemorrhage, že krvácajú viac a majú exhaustion status. Vladeko má cooldown 60 sekúnd, predpokladám. Tento exhaustion status a hemorrhagic trvá, jo, 45 sekúnd, hej. Takže na 45 sekúnd. Dá mňa nič moc, no, neviem, jak vy si myslíte. Main killery, ak ste tu, tak sa vyjadrite, ale u mňa je to trash. Lebo jednak máš na 45 sekúnd, že majú exhaustion status, ale ty nevieš, kde sú. Keď máš barbecue, OK, ale za s kým k ním prídeš, je 20 sekúnd prdeli, za 25 si to dobije. Overcharge, klasika, rozkopeš gen. Pokaždé, ak rozkopeš gen a survík príde k nemu a dotkne sa ho, teda začína nám robiť, vyskočí mu taký skillček, taký, jak je na Decisive Strike alebo Oppression, tak isto má aj tento overcharge. Keď ho netrafíš, tak gen samozrejme buchne a stratíš progres na tom gene. No a keď failneš ten skill check, tak 5% z toho genu sa proste ubere. Čiže ak to tam hodíš 10 krát na ten gen a 10 krát to netrafia, lebo je to hard skill check pre začiatočníkov, tak proste si došiel o polovicu genu len tak. OK? Takže keby som mal odporučiť killerom, tak radšej zoberte ten overcharge. Ak nemáte nič iné na práci, že mám veľa shardov a dal by som si aj nejaký perk nový, ale neviem aký, tak orčas zoberte. Môže to narobiť pre začínajúcich hráčov docela problém. A aj niektorých skúsenejších. Aj mne sa podarí ho netrafiť sem tam, takže je z toho nejaké value, ale není to nič moc. Lebo ten gen musíš prísť k nemu rozkopať to. Väčšina survíkov ten skillček trafí. Takže toto nie. Toto overcharge, dajme tomu. Keď tak, deception na trolenie, alebo
vyskúšanie do nejakého špeci buildu typu Deception, Dance With Me, Litečko, neviem ešte všelijaké takéto proste halušky, aby si nakombinoval, vtedy to môže mať zmysel ináč. Ne? A Litečko na 100% odporúčam, zoberte si ho, proste fazvoltneš okno, šprintuješ preč. Dobre? Takže šrajna není až taká špatná, jak sme predpokladali, ale pre killerov tentokrát je tam nič, ale však oni si nič nezaslúžia, lebo kempia, jak sa mradi. Takže toľko k šrajne, naspäť k streamu.